3, 2, 1, ideme na to. Taká, no. Boli aj lepšie, no. No, není som tu prvý. Dobre, tu mám dôkaz. Pozrite sa, kto sa napcháva ako prvý. Ale včera si nám nenechal nič. No. To Katka. Takže To Katka. To bola Katka, ale bolo to na mňa zvalené. Vicky, čo by si odkázala svojim fanúšikom? Dnes je vlastne... Lonely Tour, Žilina. Jako? Čo si myslíš o tomto svete? To mne sa ľúbi, tak ak si zariadiš. Podľa mňa dobrý. Ide to dole vodou. Tak ako kto, no. Prečo si smutná? Tak. To je veľmi pozitívny názor. Ďakujeme všetkým vedúcim, ktorí sú chápaví. Robko v plnom nasadení, ako vidíte. Presne tak. Robko, bude to dobré dneska? Bude to výborné. Tretia zastávka na Lonely Tour, ako sa cítiš? Fantasticky. Dneska ma seklo tu trochu, to má. Tak mám takú obmedzenú kapacitu plus, no cítim sa skvěle. OK. Na čo sa tešíš? Na čo sa teším? Na ľudí hlavne, samozrejme. Áno. Turčianske Teplice. Turčianske Teplice, OK. Niekto bol z Oravy. Neviem kto. Že sa dobre oblečte, lebo zamrznete, vonku sneží. Darmo, že je 7. apríl či koľký. Miško, je to tretia zastávka, Lonely Tour. Čo by si povedal? Viete čo, hrozne si to užívam. Tá energia je crazy, vy ste crazy, milujem vás, užívam si to, teším sa na ďalšie mestá. Yes. I tancujem ja dneska namiesto Simona. Áno?